Ahojte, zdravím vás. Toto je začiatok môjho vlogu cestovateľského. Cestujeme do Španielska, nachádzame sa v Košiciach a toto je môj prvý let do Bratislavy, historicky druhý, ktorý sa uskutoční na trase Košice-Bratislava cez Vizer. Dnes ráno sa uskutočnil prvý a už sa idem dočkať, keďže v Košiciach máme asi minus 1 stupeň, tak sa teším na príjemných 20 stupňov, tak poďte do toho so mnou. Tak hlásim, úspešný prelet, veľmi rýchly. Sotva to trvalo nejakých 40 minút čistého času. Ani som nestihol veľa strán prečítať z knihy, ale chválim si, cesta stála nejakých 23 €, čiže bez konkurencie, ak rátame cestu na letisko, príchod asi tak hodinu pred odletom, tak 2 hodiny čistého času a som v Bratislave, čiže vlak a auto nemajú šancu. A aby som teda konkretizoval, aj keď asi podľa názvu videa vám to bude jasné, tak chystáme sa, alebo teda chystám sa, keďže to je taká solo cesta, tak do Alicante. Odlet mám o nejaké 2,5 hodinky a okrem Alicante tam budú samozrejme ďalšie mesta, mestečka, ktoré sa chystám navštíviť, takže je sa na čo tešiť a vidíme sa v Španielsku. Mimochodom ľudoprázdne letisko. Na to, že popridávali celkom dosť liniek, tak momentálne skoro nikto nie je na letisku. A pozerám, že nejaké 3-4 odlety tam sú prichystané dnes večer, takže vôbec to zatiaľ nie je také, ako som možno predpokladal, že to tu bude praskať vo švíkoch, ale tá sezóna sa asi ešte len rozbehne. Úspešný prílet do Španielska. Vidíme sa ráno, je polnoc a vidíme sa na takom špeciálnom mieste, keď uvidíte. Je ráno 6:30 a toto je to špeciálne miesto. Hneď začíname v gyme tréningom, lebo neskôr na to nebude čas. Takže vybavíme tréning a tak si pôjdeme užívať mestečko. Celkom štýlový gym, volá sa to, že Titan Fitness. 15 € vstup, ale myslím si, že to stojí za to a čaká nás teda nejaký ten tréninček vrchu tela. Celý tento vlog bude sa možno nezej v duchu toho, že som v podstate osobný tréner a možno aj ukážem, ako ja osobne fungujem. Aj čo sa týka nejakej životosprávy a jedenia počas takejto dovolenky, takže ideme na to, ideme makať. Máme tu prvú prechádzku po známej promenáde Explanada de España, ikonické, jedno z najznámejších miest Alicante. Takto dnes riešim raňajočky, nejaký zdroj bielkovín, tuniak, kvalitná španielská šunka, ryžáky, guacamole a výhľadík. Prechádzka týmto miestom je fakt neskutočná, má to úžasný vibe. Mám pocit, že je leto, aj keď je v skutočnosti november a asi len 12 stupňov, ale je tu úžasne. Výstup na to najkrajšie, čo tu v Alicante je, hrad Santa Barbara. Zrejme ešte bude boleť riadne kardio. Šlapeme na hrad. Je to riadny výstup, ale už teraz tie výhľady stoja za to. Poďme na vec. Výhľady z vrcholu sú neskutočné. Celé mesto na dlani, more, slnko, čo viac si prijať. A čo je najlepšie na tomto hrade? Že máte lanovku, respektíve výťah zadarmo cestou dole, takže už šetrné kroky. Za mnou je už taká známa štvrť s farebnými uličkami Barrio Santa Cruz, ktorá vedie priamo z hradu. Čiže veľa ľudí sa tu zastavuje, ako môžete vidieť, je to taká miestna atrakcia, pekné farebné uličky. Môžete vidieť, že sa to tu hemží takýmito krásnymi uličkami, je to tu naozaj romantické, skôr pre páriky, ale užívam si to aj keď som sám. Nachádzam sa už na tom známom trhovisku Mercato, najväčšie v meste. Ako vidíte, zloženie tu mäso, ovoce, zelenina, lokálne výrobky, všetko možné, naozaj sa to tu hemží s zaujímavými vecičkami, takže asi sa tu ideme naobedovať. A keďže som si na trhu nevedel nič vybrať, tak zvíťazil takýto neapolský pizza sandwich. Vyškriebal som sa na vrchol Serra Grossa, čo je taký druhý najväčší vrchol po tom hrade Santa Barbara. A už tu čakáme na nádherný západ slnka. Toto bude opäť magické. Máme tu také, že večerné Alicante a teraz dá sa povedať, že pred Vianocami to tu vyzerá veľmi pekne. Presne včera, 21. sa tu rozsvecoval stromček tuto vzadu.
a naozaj kopec osvetlenia na každom rohu, takže Španieli si v tomto naozaj dávajú záležať. Celkom asi milovníci Vianoc budú. Ráno 6:30, nový deň a ako ho začať lepšie než behom promenádovým popri pláži. Poďme na to, dáme si aspoň takú ľahkú peťku. Behe za mnou, ešte vám ukážem tieto pomerne nechutné kocky, po ktorých sa extrémne ťažko beha. Ale stojí to za tento výhľad ranný. Slnko to vychádza trošku neskôr momentálne ako u nás na Slovensku, až okolo 7:50, takto v polke novembra. A tieto potom ranné prechádzky. Ľudia, tí, čo dlho spíte, pozrite, o čo prichádzate, ako nádheru. Dáme si rýchle infošky. Dnes, hneď teraz ráno, dáme si sprchu, dáme sa dokopy a presúvam sa do takého malého nenapadného mestečka, dedinky. Volá sa to, že Vila Joyosa, ak to správne vyslovujem. Vítajte, a je tu tá známa Vila Joyosa, ktorú som spomínal, presne známa týmito farebnými domčekmi a okrem iného aj takouto krásnou plážou. A ideme si trošku popozerať mesto, samozrejme Vianočný stromček musí byť. Slnečko dnes praje, úžasných 20 stupňov, ešte lepšie ako včera v Alicante. Raňajky opäť riešené formou nákupu, nejaký zdroj bielkoviny, čokoládka, čiže nejaké vlákniny, tuky, ryžaky. Sice bez zeleniny, ovocia, ale to si dáme neskôr. Netuším, koľko stupňov môže mať aktuálne voda a dokonca aj veľmi málo ľudí aktuálne v mori, ale musíme skúsiť už, keď sme tu. Poďme na to. Proste len takto v meste eskalátor, aby ste nemuseli šliepať do kopcov. Sice som športovec, ale využijem tých krokov, robím denne cez 35 000. Za mnou sa nachádza taká čokoládovňa Valor, do ktorej sa pôjdem pozrieť, keďže v tomto meste vlastne vznikla už niekedy v 19. storočí táto čokoláda. A keď múzeum je dnes zatvorené, čo je veľká škoda, tak si aspoň idem vychutnať trošku také dobrej čokoládky. Next stop Benidorm, hlásim sa z ďalšieho mesta a z tohto ešte budete prekvapení, ako sa vám bude páčiť, aby som dal možno nejaké info aj k presunom a ako som sa teda od Alicante dostával do ďalších miest. Tak z Alicante do Vila Joyosi to bolo asi 40 minút takou, dá sa povedať, že električkou, niečo medzi vlakom a električkou, za nejakých 2,80. A z tej Vila Joyosi ďalších asi 30 minút ani nie do tohto Benidormu. Euro 50 lístok, čiže naozaj lacné, rýchle presuny. A Benidorm sa nachádza tak na pobreží, samozrejme, je to primorské mesto. Presne medzi Alicante a Valenciou približne, takže poďme sa na ňu pozrieť. Ešte taká izbová túr, len veľmi v skratke, ale musím pochváliť, lebo aj toto ubytko takisto ako v Alicante, blízko centra, blízko pláže a do 50 eur sa zmestíte na noc. Super. Nachádzam sa na takej jednej krásnej vyhliadke, nemenované, neviem ako sa to tu volá, ale tá pointa sa nachádza za mnou. To mestečko Benidorm sa rozprestiera tamto vzadu a určite sa na ňo pozrieme ešte zblízka, ale toto stojí za to. Návšteva ďalšej krásnej pláže, takto medzi skalami útesmi. Cala Tio Chimo, ak správne vyslovujem. Opäť nenapadné miesto, skoro žiadni ľudia, ale neskutočná nádhera. Wow. Za mnou je tá známa krása, o ktorej rozprávam. Ako to nazveme? New York, Las Vegas alebo Dubaj? Niečo na ten štýl, ale stále sme v Španielsku. A Španielsku bez sangrie? Tak to asi nejde dokopy. Aj toto v Benidorme je taká dlhá, nekonečná promenáda popri pláži. Kopec ľudí, kopec podnikov, celkom taký životík, vibík, aj napriek tomu, že je november. Absolútne nie je nejaká sezóna, ale napriek tomu, vidíte, ľudia sa tu bavia, ľuďom je dobre, ľudia proste žijú naplno. Ešte jedna rýchla návšteva takej historickej dedinky Altea, ktorá je vzdialená asi tak možno 15-20 minút od Benidormu. Tu už som sa presúval Uberom, asi za 15 eur. A tu spravím nejaké pekné zábery. Je to tu pekné.
nočný Benidorm sa mení na šialenstvo, naozaj milión ľudí. Z týchto rušných uličiek som radšej vyšiel späť k promenáde. A je sa kde baviť, naozaj každý si tu nájde svoje. Jedlo, alkohol, toto vidím naozaj na každom rohu. Dáme kafe. Dobre celkom padne po tom včerajšku, ktorý ma tak trošku rozbil. A jednak tá sangria, ale potom aj večerný pohár vínka, keďže som zvyknutý piť, tak trošku to cítim aj spánok, je bol ešte taký kvalitný. Predvčerom posilka, včera beh, dnes pôjdem ešte teraz ráno dať zvlášť možno nejaké dýchacie cvičenie, keďže obľúbujem Wima Hofa a jeho dynamické cvičenia, tak toto môže byť celkom zaujímavé. A potom už autobusom do Valencie. Bom dia, Valencia. Už sa na mňa lepia tieto španielské slovíčka a hneď prvá návšteva bude tu vzadu. Mercado de Valencia, jeden z najväčších trhov v Európe, myslím, že aj najväčší a označovaný jeden z najkrajších. Toto je horčata, tradičný nápoj tu vo Valencii. Je to niečo ako mlieko, ale vyrobené z tigrých orechov. To sú vraj z Egypta, takže poďme na to. Zaujímavá chuť. Je to sladké celkom, ale či by som si to dával každý deň, to asi nie. Hradba Torres de Strauss, z ktorej je úžasný výhľad na celú Valenciu. To som asi 200 schodov, bolo to tu zadarmo, aj keď som videl nejaký nadpíšný tiket, som nekúpal. No a dostávame sa k tradičnému španielskému pokrmu, ktorého rodiskom je vlastne práve Valencia. Takáto krásna paella, ako to domáci vyslovujú. Tuto za mnou sa nachádza Plaza de la Reina, také známe námestie historické. Ešte by som sa vrátil k tej paelle. Je zaujímavé, že v podstate tu viete nájsť väčšinou podávanú pre dve osoby, čiže bol aj problém nájsť nejakú reštiku, kde by mu dali takto len pre jedného. A je to ináč dosť drahé, samozrejme. Porcia od 15 do 20 eur na osobu, čiže keď prijete dvaja, tak to vyjde na dobrých 35 eur minimálne. No fajnové čurosky, tiež neodmysliteľne patria k Španielsku. Je tu návšteva tohto architektonického skvostu za mnou, vo Valencii asi najväčšieho. Ciudad de las Artes y las Ciencias, čo je v preklade niečo ako mesto umení a vied. Pôjdem pozrieť dovnútra, interiér, čo sa tam nachádza. Som nakoniec do toho múzea vied. Ma to zaviedlo k takým expozíciám Leonarda da Vinciho. Nachádzajú sa tu rôzne také sekcie. Momentálne som v takej vesmírnej, kedy tu máme expozíciu o Marse a rôzne informácie. Tak návšteva tohto komplexu krásneho je za mnou. Navštívil som to mesto umenia a vedy. Tam stála vstupenka asi 10 eur. To možno zaujímavejšie je tuto za mnou. Je to také akvárium, delfinárium, naozaj veľmi odporúčané, ale z časových dôvodov nakoniec som sa rozhodol neísť. Tá vstupenka tam bola aj drahšia, okolo 35 eur. Ale pre mňa, ktorý nie som až taký fajnšmeker do týchto vecí, tak stačilo mi vidieť naozaj zo pár zaujímavostí vnútri. Deň vo Valencii ukončím na pláži. To je to obrovskej rozľahlej Playa Malvarosa. Ako vidíte, nikto nikde, lebo okrem iného dnes tu strašne fúka, aj keď je okolo 18 stupňov. Takže až do odletu vydržíme tuto na pláži, dáme nejaké kafe a večer nám to letí naspäť domov. Tak ešte som sa vrátil do historického centra, keďže mi na pláži bolo dlho. A našiel som tu ešte túto arénu na biče zápasy, Plaza de Toros. Už nebude čas navštíviť a je zrejme zatvorená, ale ďalšie zaujímavé miesto na navštívenie. A ešte kúsok večernej Valencie. A moje záverečné nejaké hodnotenie tohto tripu a nejaké uzavretie tohto videa už žiaľ neprichádza z Valencie, ako som plánoval z letiska, keďže trošku som bol nervózny, meškal mi dosť výrazne let a tým pádom sa mi trošku poposúvala aj tá cesta vlastne z Budapešti do Košíc, keďže trošku tá logistika bola komplikovaná.
Takže takto s odstupom času by som teda chcel zhodnotiť celý tento trip, dať nejaké záverečné odporúčania. A samozrejme bolo to veľmi intenzívne, hej, pre väčšinu ľudí možno nie je toto taký vhodný typ dovolenky, kedy máte 3 dní a 3 rôzne mesta navštívite. Bolo to dosť hektické, tie presuny boli niekedy moc až tak narýchlo, že človek si to možno až tak neužije. Samozrejme, ja do toho idem s tým, že chcem toho čo najviac vidieť, samozrejme chcel som toho aj čo najviac natočiť, ale určite tie mesta by si zaslúžili tak o jeden deň navyše. Minimálne tá Valencia určite, lebo tam to bolo fakt veľmi také hektické a bolo málo času. Takže určite odporúčam si to možno rozdeliť do nejakých 4-5 dní, ja som mal na to 3 dní. A čo najviac si asi budem, možno nie že pamätať, ale taká srdcovka mi asi ostane hneď ten prvý deň na Alicante. To mesto si ma naozaj získalo a viem si tam kľudne predstaviť aj niekoľkodňovú dovolenku, čisto nejaká pláž, užívanie si slnka, čiže tento trip alebo spojenie týchto miest, ktoré som navštívil, ktoré verím, že vás možno aj trošku namotivuje, si viete kľudne naplánovať aj na nejakú letnú dovolenku, kedy si dáte kľudne nejaký týždeň, alebo kľudne aj takýmto spôsobom, ako som to robil ja. Dajme tomu jar alebo jeseň, nejaký trip, únik proste do tepla, keďže predsa je to, dá sa povedať, už taký juh Španielska, kedy máte aj november, december okolo 20 stupňov a potom tiež zase, keď je u nás stále zima, nejaký február, marec, tak stále sa tam dá ísť. A ako ste videli, tak dá sa pohybovať v tričku, teoreticky v kraťasoch. Ak ste odvážlivci a otužilejší, tak ako ja, tak sa dá ísť aj do vody. Rozmýšľam, či vám sem hodím aj nejaké info hľadom toho, koľko sa minulo. Samozrejme za tie 3 dní, tým, že som bol sám, tak treba rátať, samozrejme je tam nejaké ubytko. V priemere vychádzalo 50 na noc a strava, samozrejme nejaké vstupy. Ale za tie 3 dní rátam okolo 150 eur, že sa minulo, plus letenky, nejaké ďalšie transfery, čiže okolo 400 eur, ak by som to zaokrúhlil, ma vyšlo všetko so všetkým, čo je za mňa si myslím, že v pohode. Samozrejme, keď pôjdete dvaja, keď tam bude partnerka, ktorá možno nebude až tak pozerať na ceny a dá si drahšie jedlo, tak to bude o inom. Ale samozrejme to už záleží, ako vy preferujete možno takúto cestu. Čiže za mňa určite 10 bodov Alicante, Benidormu by som dal tak možno 9 bodov. A Valencia, som tak na pochybách, akože páčilo sa mi tam, len ako vravím, bolo pomenej času, tak dám asi 8 bodov. Hej. Čiže išlo to od toho najlepšieho možno po najhoršie. Kľudne sa to dá riešiť aj naopak, že dojete do Valencie, bude odlet z Alicante, dá sa to spojiť možno s ďalšími mestami, v podstate Barcelona už je dosť nedaleko Valencie, čiže viete z toho spraviť aj niekoľkodňový trip. A je to prvý môj takýto vlog. Prvýkrát som robil takýto nejaký content, čiže možno ak tam boli nejaké nezrovnalosti vo videu alebo niečo, čo sa možno nie úplne zaklada na pravde nejaké informácie, tak sa ospravedlňujem, ale verím, že aj takýto obsah sa vám možno páči a mňa to možno namotivuje, ak mi dáte nejaký like alebo komentár, skúsiť aj na budúce a ešte kvalitnejšie niečo podobné natočiť. Tiež som sa ešte len tak osmeľoval, keďže bolo pre mňa neprirodzené až tak často mať ten telefón, ten statív a rozprávať do tej kamery, čiže veľakrát som možno mohol byť taký sebavedomejší, ale tak to sa nechcem ospravedlňovať, verím, že sa video páčilo. Ak by ste mali nejaké otázky akéhokoľvek typu, čo sa týka možno nejakých presunov, dopravy alebo týchto miest, kľudne mi napíšte do komentára, možno z toho spravím aj nejaký článok. Verím, že to aspoň niekomu pomôže pri tej ceste do Španielska sa rozhodnúť a zvoliť práve tieto mestá, keďže naozaj si myslím, že nie sú až tak navštevované. Predsa len aj to Alicante je ešte taká veľká neznáma, ale ja jednoznačne odporúčam, čiže dajte tomu šancu, dajte šancu cestovaniu, cestujte naozaj, myslím si, že prichádzate oveľa tí, ktorí možno máte taký vyhradený názor, že radšej šetriť peniaze a necestovať. Samozrejme, treba nájsť v živote balans, ale to cestovanie vám strašne veľa dá, je to motivácia, je to taká vzpruha do života a ja som došiel domov, hej, teraz je vlastne druhý deň po navrate a som taký motivovaný do práce, do všetkého, takže už sa neviem dočkať tej ďalšej cesty. Dovidenia.